V tomto videu by som vám chcela vysvetliť, čo je manipulovanie ľudských myslí. Myslím si, že tejto téme je stále venované ešte málo pozornosti a táto téma veľmi vplýva na kolektívne vedomie, ktoré nás formuje, ktoré nás v podstate robí z nás osobnosti také, aké sme. A chcela by som vám preto povedať o tejto manipulácii myslí a myslím si, že pre všetkých to bude veľmi zaujímavá téma a veľa si toho uvedomíte, veľa vám zostane ako keby v tom pozadí a začnete sa nad týmto videom zamýšľať. Ako niektorí z vás už dobre vedia, my sme tvorcovia. Ľudská rasa, povedzme to, alebo ľudstvo ako také, má jednu dôležitú schopnosť a to je tvorenie. Každá ľudská bytosť dokáže vytvárať prítomnosť a dokáže vytvárať svoju budúcnosť. To znamená, že vy ako ľudia tým, na čo myslíte, čo si vizualizujete, aké myšlienkové pochody máte a aké predstavy sú vo vašej hlave, tak toto všetko určuje smer, ktorým sa vyberiete. Toto všetko určuje, aká energia bude vo vás prevládať a toto všetko určuje, čo vy v podstate budete pre budúcnosť tvoriť. To znamená tvoriť pre svoju budúcnosť, pre budúce generácie, pre tie ďalšie generácie a takýto je proste kolobeh života. Naša myseľ je veľmi silný nástroj a toto by si mal uvedomiť každý človek a každý človek by sa mal nad týmto zamyslieť. Pretože naša myseľ dokáže pretaviť veci do hmoty. To znamená, že to, čo my rozprávame, to, na čo myslíme, to, čo cítime, aké emócie máme, to všetko vplýva na to, čo si do svojho života priťahujeme a čo vo svojom živote chceme mať. Veľa ľudí robí veci podvedome. To znamená, že veľa ľudí si ani neuvedomuje, že jednoducho niečo tvorí a že netvorí práve tú najlepšiu variantu. K tomuto by som vám chcela povedať taký príklad manipulácie a taký príklad v podstate toho, čo tým ľudská bytosť vytvorí. Čiže dáme si príklad na média. Média sú v dnešnej dobe veľmi zaujímavou témou. Používajú sa fotky z úplne iných miest. Používajú sa na občanov názvy ako nikdy v podstate. Každý si robí, čo chce, jednoducho už ani pán Boh nevie, hádam, kde je pravda. No a toto je ako keby taká tá jedna manipulácia. Vy keď napríklad vidíte v médiách, teraz povedzme si, zomrelo 5 ľudí, zrazil ich opitý šofér. A vy sa na to pozeráte, vidíte to, príde vám to ľúto, príde do vás hnev, začnete byť kvôli tomu frustrovaní, už začnete si proste predstavovať veci, ako sa mi to ide diať, ako ja už ani na ulicu nemôžem ísť, aby som sa nebal, že ma niekto zrazí. A proste
začnete mať x 500 milión myšlienkových pochodov, ako čo môže byť horšie, ako čo, z čoho spraviť tragédiu. A vy tým pádom v podstate už máte tú myseľ zmanipulovanú. Pretože ste zvyknutí na to, že keď je niečo nefér, keď je niečo zlé, keď niečo je smutné, tragické, tak ste zvyknutí to ďalej rozoberať. Zvyknete to rozoberať s priateľmi, zvyknete to rozoberať v práci, zvyknete to rozoberať s rodinou a v podstate vy tým vytvárate reťazovú reakciu. To znamená, že dávate do toho ako keby kolektívneho pola, dávate tú negatívnu vibráciu, tú negatívnu, to negatívne, ten negatívny postoj k tomu a jednoducho tú energiu šírite ďalej. Čiže toto je taká jedna napríklad manipulácia, manipulačná situácia. Pretože vy, keby ste sa na to pozreli iným uhlom pohľadu, odosobnili sa od toho, a v podstate prijali to tak, ako to je. A namiesto toho, aby ste to rozoberali ďalej, začali by ste si predstavovať, aký by bol krásny svet bez alkoholu, ako proste jednoducho by to bolo fajn, keby autá jazdili tak, ako majú, keby sa šoféry správali tak, ako majú, keby sa chodci správali tak, ako majú, keby sa cyklisti správali tak, ako majú. A keby sa všetci správali k sebe s úctou a pokorou, tak by ste do toho kolektívneho pola dali vibráciu lásky, šťastia, pokoja, radosti, túžby a viery v to lepšie. Pretože viera je jedným z najdôležitejších pilierov. A vy tým, že rozvíjate negatívne myšlienky, vy veríte v to, že sa to deje a že sa to bude diať, vy to ešte rozvíjate. A tým, že to rozvíjate v podstate, tak vy v to veríte. A vaša myseľ začne na tom pracovať, začne to dávať do toho kolektívneho vedomia a začne to meniť do hmoty. A preto je toto manipulatívna situácia, pretože my sme naučení, my to máme proste v sebe, lebo sme stvorení z lásky a jednoducho sa nám nezdá fér, keď sa niečo takéto udeje. A tí, ktorí tými myslami manipulujú, toto presne vedia. Oni presne vedia tú reťazovú reakciu nás ľudí a vedia, čo sa udeje vtedy s tým kolektívnym polom. A preto, keď si všimnete, tak ja už ani neviem, kedy som naposledy v médiách videla tri dobré správy. Ja si už ani neviem vybaviť takú situáciu. A keď sa pozrete na toto, tak a zamyslíte sa, veľmi ľahko zistíte, že asi naozaj niečo na tom bude. Čiže v podstate ide o to, aby ste sa naučili s tou negatívnou energiou pracovať.